Bo. More! Co tu robisz? More! Co mu robisz? Bum. Ja tu nic nie robię, ale mierzy. Jakie ja widzę? Jeśli robił bum. Ale ja nie robił bum. Ja všechno viděl, ako si strieľal slnko v jacoch. Ja som dedo, bracho. A vidím všechno, čo robíš. Takže vylez stávať, kokot. Zdávám sa. A že koho sa strieľal? Nie znam, ale strieľal by iba bažantov. A za to, bož ty si pytľak a ja poľovník, za to pôjdeš do basy. Ty si more pitľak, more. Ty ideš na mne na pitku, more. Hej! More, Helen! Ty ideš na mne na pitku, Helen! More, udeli si to, hlava! Helen! Helen! Ja poľovník! More! Láke! Jaj, čo som ja urobil? Ja som ho zabil. A pokračovanie na budúce.